Ako vnímate svoju obec? Veľmi dobre, mám ju rád. Vždy sa sem rád vrátim. Vrátim? No však dlhé roky som bol v zahraničí, pracoval. A som sa vrátil domov. A teraz ste tu, hej? Pracujete tu, bývate tu? Pracujem, aj rodinu tu mám, všetko. A čo sa vám teda na tejto obci najviac páči? Asi všetko, som sa tu od malička narodil aj. Deti tu mám, ženu. A tak. A spokojní ste so službami, s bývaním alebo s niečím ďalším? Spokojní, no. Máme sa tak, ako chceme. Dobre, a čo sa týka práce, tak máte tu dostatok práce, buď tu teda, alebo v okolí? No, je tu robota, však kto chce robiť, bude. Kto nechce, nebude. No. A čo sa týka bývania, sú tu teda akože dobré možnosti na bývanie? Čo sa týka, že je tu dostupnosť bytov, aj dostupnosť nejakých pozemkov na stavanie domov? No, bytov je tu asi dosť. Však niečo sa aj pristavilo. Určite by sa aj iní ľudia prišli bývať. Takže stavebné pozemky sú voľné nejaké? Čo viem, tak ani moc nie. Takže keby sa, že chceli sem prísť bývať, tak kde? Že by si museli niečo teda opraviť, nejaký starší dom, alebo skôr do tej bytovky? Buď do bytovky, alebo niečo kúpiť. Je tu pár pozemkov, čo viem, ale asi bytovku. A s vybavenosťou ste ako spokojní? S akou vybavenosťou? Čo? No, so službami, že teda či vám tu niečo nechýba, čo sa týka služieb. No doktor by tu mohol byť, a lekáreň pre tých aj starších ľudí napríklad. Neviem čo, obchody tu máme. Ten doktor. To by bolo super. Obchod v zmysle akom? Obchody však tu jedna, druhá. Takže akože potraviny tu sú, ale aký akože iný obchod vám tu chýba? Čo, možno niečo pre deti. Takže nejaké hráčkáre? Asi no, také niečo. A voľný čas tu ako zvyknete tráviť? S rodinou, doma, futbal, sem tam tenis, volejbal, hokej. A ten volejbal, hokej, tenis, máte tu teda také možnosti, že tu máte tu kde hrať, áno? No tu na dole, na športovom, športovom areáli. To patrí po obec, v lete tenis, volejbal, a v zime hokej a tak. Futbal ešte sa hrá. A ako často to zvyknete využívať? Teraz teda asi počas pandémie nie, ale keď teda to nebolo, tak ste to ako zvykli teda často využívať? Vždy, keď sa dalo. Futbal. Väčšinou nedeľu nejaké tie tréningy a zápas a bývali tie turnaje celé leto, to kultúrne leto viac menej a vždy sa niečo dialo. Môžeš mi aj ty povedať, ako sa tebe páči bývať tu v Hodruši? Dobre. A čo sa ti tu páči, čo je tu dobre? Škôlka a kaderníctvo a obchod. Čo si ty v tom obchode kupuješ? Lízatka a chlebík a ešte výživku a banánik. A v škôlke sa ti čo páči? Čo tam robívate? Robíme tam, ja tam si obkreslujem zvieratka a potom si ich tak založíme a zanesieme si ich do skrinky. A potom si zoberieš domov a ukážeš mamke, že, tatino? Uh-huh. A u tej tety kaderníčky sa ti čo tam páči u nej? Páči sa mi tam stolík a ešte ako mi strihá vlasy sa mi tam. A ako ti ich zvykne ostrihať? Ty si povieš, že čo si praješ na hlavke mať spravené na vláskoch? Ty povieš, že čo chceš, aby ti urobila s vláskami, alebo je to na jej rozhodnutí? Je to na jej rozhodnutie a ešte, no. Keď mi už tie vlasy ostrihá, tak potom pôjdeme domov a pohrám sa tam, napapám sa a vyspinkám sa a potom ideme na záhradu a keď bude pršať, potom budeme sa doma hrať. Ako vnímate svoje mesto alebo obec, v ktorej bývate? Ja ju vnímam pozitívne, ja som spokojná tam, kde som, lebo je to obec, ktorá je obklopená horami a to mi úplne vyhovuje.
Príroda krásna, ľudia v pohode, takže dá sa. A to je kde teda? Ktoré? Ostrý Gruň. A čo sa vám teda na nej tak ako najviac páči? Čo tak ako preferujete? Čo preferujem, že sú tam veľmi blízko hory. Môžem chodiť do prírody, na vychádzky. Hej. Sú tam ľudia, ktorí nerobia druhým zle. Že dobré susedské vzťahy, takže to je taká priorita pre mňa. A čo sa týka teda nejakých aktivít vašej obci, aktivity, nejaké možnosti na nejaké športové aktivity alebo niečo v takom zmysle? Je vybudované ihrisko, máme futbalové ihrisko, no žiaľ, situácia je taká, aká je, takže sa menej využíva, alebo teda nevyužíva momentálne vôbec. Je tam aj multifunkčné ihrisko pre deti, je to zriadené aj detské ihrisko v areáli materskej škôlky. Takže čo sa týka tohto, myslím si, že je celkom slušne obec vybavená. A pravidelne raz v roku býva kosenie, ostrá kosa, no len tiež to bolo kvôli korone zastavené. No a nejaké také aktivity momentálne stopka, ale pokiaľ si myslím, že to už bude možné, tak starosta sa postará o to, aby poprípade nejaké stavanie mája alebo pietné spomienkové zhromaždenie napríklad bolo stopnuté, uctili si pamiatku len individuálne, alebo pri príležitosti ukončenia druhej svetovej vojny alebo Slovenského národného povstania vždy sa v obci niečo deje. Aj teda také aktivity pre deti, áno? Aj aktivity pre deti, samozrejme, že bývajú, čo ja viem, z príležitosti Medzinárodného dňa detí bývajú aktivity v kultúrnom dome, hej, alebo mesiac úcty starším, tiež sa niečo deje, alebo ponovom, tí staršia generácia to nemá rada, ale Halloween, tak tiež ako bolo pre detičky, len neviem, teraz je to všetko, na všetko stopka. A napríklad, čo sa týka poriadku vo vašej obci, ste spokojná, že máte tam poriadok, že pekne je všetko udržiavané? No, trošku by som tak apelovala z tohto pohľadu, čo sa týka poriadku, hlavne na obyvateľov novej bytovky, kde ten poriadok v okolí kontajnerov nie je až taký 100% ako by to malo byť. Je pravda, že obec už doplnila ďalší kontajner na zmesový komunálny odpad, ale čo sa týka separovania, tak veľký neporiadok býva práve v okolí týchto kukanádob, čo nie je dobrá vizitka, pretože touto ulicou, kde sa nachádza tá nová bytovka, prechádza už veľmi veľa ľudí a Ostrý Gruň je obec navštevovaná aj turistami, takže to je dosť také veľké negatívum. A čo sa týka napríklad kvality chodníkov, nejakej miestnej komunikácie, je to tam dostačujúce a spokojná ste s tým? V Ostrom Gruni ako takom sú nevybudované chodníky, lebo je to obec menšia, ale sú tam vedľajšie cestičky, ktoré sú udržiavané dobre, sú to asfaltové cesty, takže tie sú v poriadku. Dá sa prejsť aj mimo, nie len po hlavnej ceste. Sú tam aj nejaké, nejaké pracovné príležitosti, alebo teda skôr sa musí chodiť niekde inde za pracou? V Ostrom Gruni sú firmy, ktorá zamestnáva, myslím si, že ľudí aj zo širšieho okolia. Je tam momentálne ešte, asi úplne nefunguje, ale buduje sa biofarma, kde sú možno, že budú v budúcnosti pracovné príležitosti. Momentálne je to asi len zo pár ľudí, ktorí sa starajú o tie zvieratá, ktoré tam sú. Je tam to je zariadenie rekreačné, ktoré v podstate tiež poskytuje služby rôzneho charakteru. A pionierský tábor kedysi, alebo teda chata, ktorá v podstate tiež slúži na rekreácie, no len je to teraz stopnuté. No. A čo sa týka ešte tak akože bývania, tak sú tam teda, je tam možnosť teda nejakej výstavby nových domov, alebo je tam dostatok teda pozemkov, alebo bytov, alebo nejakých domov teda na prerábku? No, domov na prerábku už ani tak nie, pretože tie, ktoré už boli, tie staršie 50. 60. roky, tak sú z časti predané, hlavne teda chatármi a poprerábané. A sú tam vybudované jedna teda úplne nová bytovka, ktorá má tuším 2 roky, alebo tretí rok ťaha. Dve sú staršieho charakteru a väčšinou sú to rodinné domy nové, ktoré sú aj nové ulice vznikli, 2 alebo 3. A myslím si, že aj momentálne sú tam pozemky ponúkané na predaj, čo sa týka výstavby rodinných domov.